been getting yo. Čemu tu Jezus hľadá? Jezus do piči! Kurva, som to zlakla. Fúkať. Ja už nestačím. Skadzi paru zoberem. Už čo je veľa, to je málo. No. A ústok si zoberte. No. Je tam 0,0,00. Do piči. V Nálepkovská bitka sa stalo večer popoludní v osadách v Nálepkove. Vlastný manžel útočil na manželku. Simona Horvatová doraz leží až na Spiskom Novoveskej nemocnici. Teraz polícia aj nemocnica patuje pátranie. A zaž budem pojebaný v roboce, že som prišiel neskoro do piči. Anton Mati spáchal trestný čin 5 až 2 roky mu hrozuje väzeň. Vlastný manžel útočil na manželku so šekerami. V Nálepkovskej Romovia mu šekali veter účekaz na Majetkovej námestí. Keď prišli kuklači, Nálepkovčania utekali až pod lesom. Má šancu. Má skúsenosti troška. Vie pekne aj rozprávať. Dobre sa aj chová, nebola aj trestá. Priniesli 2 pesa a zajacit 4. A už neviem čo. Čo ste s tým robili? Zjedli. Tata, máme tam tu sedíš. Uši jak makon a červené má oči. A mal taký veľký nos, taký. Rodičia si najprv mysleli, že ide o výmysel. Keď im však syn podrobne opísal to, čo zažil, prestali to brať na ľahkú váhu. Tam tak nám nepatril. Tak nie. Padni domu, tak povedal. Tak ešte skakal a už lecel hore. A už bolo koniec už. Najlepšia chuť, ktorá prichádza na Slovensku, je Cola Frater. Ochutaj, vychutaj a uvidíš, aká je to skvelá. Úžasné, jedine Cola Frater. A je tu ďalšia možnosť, ako bezplatne si zaplatiť veci. Stačí len občanský preukaz, ak chcete sa dostať k tomuto majetku, stačí len otvoriť. Len jedine banka Frater vám zaručí, aby ste mali istotu, že sa peniaze nikde nestratí. Sledujte hlavné správy televízií, poďme sa pozrieť, skutočnosť, 254. Práve na tomto mieste bolo zasenené 15-ročné dievča. Rodičia boli šokovaní takisto, čo sa vlastne stalo. Neboli práve doma, pre televíziou Jozef Frater. Jožo, ty prestaň klamať do telky. Skutočná show, skutočná realita. Aké bude počasie? Tak na území Slovenska bude veľmi jasné až poliasno, ako vidíte, aj tu nám napadne sneh, ktorý samozrejme nikto nečakal, ako to vlastne všetko dopadne. Anglicko je Anglicko, na Slovensku samozrejme prší, tu bude snežiť, no a čo bude ďalej, to nikto nevie. Pre televíziou Jozef Skurvený. Čemu tu Jezus hľadá? Jezus do piči! Kurva, som to zlakla.